Ahojte, volám sa Paťo Komora, pôsobím ako lesník v srdci Poľany na Kyslinkách. Pozdravujem vás z biosférickej rezervácie Poľana, nachádzajúcej sa v Slovenskej republike. Biosférická rezervácia Poľana je starou vyhasnutou sopkou, ktorá bola aktívna pred 15 miliónmi rokov. Dnes je prevažne lesnatým územím. Lesníctvo má v regióne svoju históriu, ktorá odpradávna formuje spôsob života obyvateľov, ich miestnu kultúru a tradície. Práca v lese patrila kedysi medzi hlavný zdroj obživy. Obyvatelia v biosférickej rezervácii Poľana vďaka lesom žijú v zdravom, bezpečnom prostredí. V prírode blízke hospodárenie lesa spočíva vo využívaní prírodných zdrojov, konkrétne dreva, čo v najmenšom zásahu do prírodného a prirodzeného prostredia. Deje sa to pri stálom pozorovaní a využívaní prírodných dejov a zákonitostí daného územia. Dôležité je premýšľanie o každom kroku a jeho dôsledkoch v blízkej či ďalekej budúcnosti. Som hrdý na našu biosférickú rezerváciu Poľana.